YOLO, ja som Astro Boy a vítam vás pri tomto videu. Takže je to hra, ktorá sa volá Grow Wally. Je to online hra na superhry.cz a my si ju práve ideme zahrať. Je to taká logická hra, ktorú máme náhodne hrať. Takže proste máme tu nejaké veci a podľa toho to bude tí pajčurikovia robiť. No to vidíte. Takže prvé by sme mohli dať, má to byť trochu logické, takže prvé by sme mohli dať tohto tuna, ktorý by nám to asi zmeral, že čo ide, tak ho dáme. Tu je. Jej. Dneska mám pripravené dve hry, druhú ešte uvidíte, ale zatiaľ zahráme túto. Takže už? Môžeme ďalšie? Dobre. Ďalšiu by som dal, čo ja viem, aby tu niekto niečo vykopal, upravil plochu. Alebo napríklad toto, no. Nie je taká skvelá hudba, neviem, či ju počujete. Asi nie, ale nie je taká skvelá hudba. Yeah. Dobre. Level up, OK. Môžeme ísť ďalej. Ďalšie by som postavil... Počkajte. Mne to dole píše, čo to všetko je. Tak toto by som asi dal. Nejaké elektrické blbosti alebo niečo také. No, toto, presne. Jej, už môžeme telefonovať medzi sebou. Vedia medzi sebou telefonovať. Výborná skúsenosť. Áno. Rozmnožili sa hneď. No, to je asi betón. Čo dáme? No to je Mathematical Chemistry System, to asi nám ešte nebude treba. Life System a Mechanical System by som asi dal. No. Vole. OK, tady práve sa nejak hádajú, že kto má väčší penis. Postavili nejaké autičko, ešte lepšie autičko. Autičko šoferuje! Ešte spať. Aha, asi počúval, či tam niečo je. Či je to duté. Niečo rozmýšľa. A prišiel chlapík s krumpáčikom, alebo proste tajemníci a idú asi urobiť nejaké okolie, ako vidím. Čo im povedal, si myslím, že tento chlapec. Úplne je to detská hra, ale logická celkom. Wow, zmena hudby. What's up? Jej. Aha, už môžeme ísť, dobre. By som dal... Toto? Dobre. Yeah. Nejaký krteček. Zaznamenali sme krtka. Podľa toho urobíme určite... Tu niečo robia. Niečo práve zistujú. Niečo akože... Možno chcú... Niečo si myslím, že chcú urobiť. Ale neviem čo. Tu napoja vodu. Áno. Ale stále si myslím, že... Ja si myslím, že chcú vynaliziť takého krtka, aby im kopal. Lebo tam niečo chceli postaviť, niečo v tom podzemí. Neviem. Toto je drsná hra. Áno. Hovorím pravdu? Fakticky ja som hovoril pravdu. Môžeme ísť ďalej. Ja by som dal asi... Na ten chemical systém, tak možno. Life, tiež možno, ale... Dáme toto. Táto dedina už vyzerá trochu inak. To nie je, že Grow Wally, ale to je... Astro Wally, jej! OK, takže niečo vypočítal, nejaký skvelý nápad, zbalil si ho a teraz ho tu na... Asi, áno, navesí ho. Že tu nám aj skopať, no tak to je úplne skvelý nápad, toho ti poviem. Trochu to zrýchlim. OK, a dáme posledné srdiečko. Postaviť tú nemocnicu. Môžeme žiť. Nikto nezomrie. Všetci budú žiť. Táto dedina bude šťastná. Všetci budú žiť. To neuveriteľné. Počkajte, teraz počujem iba na jedno slúchadko. Dobre. Ale to čo je? To je nejaký veľký čierny penis.
Dobre, nie je to, ale vyzerá to tak. Už to tak nevyzerá. Prepáčte, že to zrychlujem, ale... Jaj. Hej! Hej! What? What the hell? Ja som dal všetko dobré? What the hell? Vidia, to sa mi nestalo, ja som to už párkrát hral, to viem, ale nestalo sa mi, že by som tu dal všetko dobré. Ja som šťastný človek. Jej! Jej! Dobre, toto som zvládol nejak. A my sa pomaličky presujeme na ďalšiu hru. Takže sme pri ďalšej hre a to je vlastne... trimzone.cz. Je to na superhrách a ide vlastne o to, že nám napíše nejaké mesto, alebo nejaký štát, ale väčšinou mesto a my máme pichnúť nejakou šipkou alebo niečím proste do mapy a máme sa trafiť čo najbližšie. OK, my si dáme zahájiť hru. První kolo. Nejak rýchlo ide čas. Amsterdam, Nizozemsko. Ja neviem, kde je Amsterdam, niekde tu na. Áno! Od 389 km som dal. Dobre, ďalšia otázka. Ottawa, Kanada. Ottawa niekde tu. Som hokejista, ale to som mi trafil. Nevadí. Los Angeles, USA. Tu je USA, Los Angeles. Fakt neviem, kde môže byť. Niekde tu na druhej strane. Billy Doom, USA, takže niekde vo Washingtone. O 67 km, jej! Akropolis, Řecko. Takže to nebude niekde v Grécku, alebo to po českých hrách, takže niekde tu. 477, dobre. Postupujeme do kola. Celkové skóre. Ne? Áno, postupujeme do druhého kola. Postupujeme 18 000 bodov. Bogota, Kolumbie. Kolumbie? Kde je Kolumbie? Čo ja viem? To sme dostreli. Palma de Mallorca, Španielsko. Španielsko je niekde tu, takže tu na. Dobre. Získame nejaké body. Bukurešť, Rumunsko. Tu? 208 km. Nice. Havana, Kuba. Havana, Kuba? Kde je Kuba? Ja neviem, kde je Kuba. Máme posledné dve otázky. Buckinghamský palác. To bude niekde tu na 187 km. Dobre. Potrebujeme 5000 bodov. Itálie. Kde je Itálie? Tu je asi Itálie. Prosím, bude to dobré. Nie! Treba nám ešte 396 bodov do ďalšieho kola. Hra znovu. Tokio, Japonsko. Tu na. Dobre. Skoro. Londýn. Londýn, prosím pekne, niekde tu na 111 km, to je v pohode. Mníchov, Nemecko. Nemecko. Tu na. Ne, tu na, toto je Nemecko. Sorry. Colosseum, Itálie. Colosseum, Itálie, niekde tu na. Tak, dobre. Postupujeme do druhého kola určite. Opera Sydney, Austrálii. Tu. Damn. Netrafil som sa až tak. Pokračovať. Druhé kolo. Lyon, Francie. Francie, Lyon. 147 km vedľa. Najdi. Havana, Kuba. Ja neviem, kde je Havana, Kuba. Kde mi to ukázalo minule, že je Havana, Kuba? Tu. Zemri. Yokohama, Japonsko. Yokohama, Japonsko. Tu. Tam som sa narodil, predsa. Kabul, Afganistan. Máme nejaký bod. Musíme mať dve otázky. Buckinghamský palác, VB. To dáme. Postupujeme do ďalšieho kola. Notre Dame v Paríži, Francie. Notre Dame v Paríži, Francie. Beč. Dobre. Postupili sme krásne do ďalšieho kola. A treba nám zase 18 000 bodov do ďalšieho kola. Ostrava, Európa. To je prosím pekne v Česku niekde, takže to dáme úplne dobre. 285 km, dobre. Šanghaj, Ázie. Kde môže byť len Šanghaj? Tak niekde tu na? Čo? Dobre! San Francisco, Amerika. Amerika, San Francisco. San Francisco, Amerika. Neviem. Na druhej strane? Rabat, Afrika.
Tá sa poser, ty rabat. Dám tu. Jazero Bajkal Ázie. Už určite nepostupíme. Jazero Bajkal Ázie. Jazero Bajkal, hej? Tu? No. Na miestí nebeského klidu. Ázie. Ty si debil. No ako ďakujem. Dobre, skúsime to fakt posledný krát a uvidíme, čo z toho bude. Postupujeme. Druhé kolo. Liverpool. Tu hore. Trochu nižšie. Lyon, Francie. OK. Toronto, Kanada. Kanada, Toronto, niekde tu. Čo? Som debil. Barger, tak. A veľká mesitá mekce Saudská Arábie. Kde je Saudská Arábie, prosím pekne? Tu? Kilimanjaro, Tanzánie. Kilimanjaro. Kde je Kilimanjaro tu? Že Kilimanjaro, to je hora, nie ostrov. Ktorý ti? Ja som debil. Nevadí no. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, tak si prosím vás pekne naserte, alebo si utrite riť mydlom. A zatiaľ sa majte a prosím o všetky lajky, takže čaute. Boops. Boops, boops, boops.